každému občanovi našej krásnej obce, ktorí sa zúčastnili volieb do miestnej samosprávy. Samozrejme, obzvlášť som sa chcel poďakovať ľuďom, ktorí svojím hlasom podporili dôveru voči mojej obce. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Opätovné zvolenie je pre mňa obrovskou výzvou, ktorá ide ruka v rukáve s vysokou mierou zodpovednosti. Aj v budúcom volebnom období by som sa chcel maximálne a trvalo podieľať na rozvoji našej krásnej obce. Chcem uchovať, rozvíjať a šíriť dobré meno našej obce ako doma, tak aj v zahraničí. Všetky ciele a plány do budúcna sa dajú splniť len v rámci dobrej spolupráce s obecným zastupiteľstvom, ale aj v dobrej spolupráci s vami, občanmi tejto obce. Touto cestou sa chcem tiež poďakovať starému zastupiteľstvo, ktoré tu zanechalo svedomitú prácu. Zároveň chcem poblahoželať novému obecnému zastupiteľstvu ešte raz a upriať hlavne mnoho síl a energie. Ďakujem. Pristúpime k ďalšiemu bodu rokovania, a to je schválenie programu ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Minulé 4 roky pána inžiniera Ladislava Kasonu, do komisie výstavby životného prostredia a ochrany verejného poriadku pána doktora Žigu, pre komisiu pre kultúru navrhujem pána Ľudovita Basiho, pre komisiu pre šport a cestovný ruch navrhujem pána Štefana Kuna a do komisie rómskej za predsedu navrhujem pána Ľudovita Kuna. Nech sa páči. Nech sa páči. Pretože šport cestovný ruch ja nejak nezmenšia. To je zároveň dôvod. A neviem, finančnú komisiu, či by nemala stačiť Vesna Kováčov, ktorá má šťastku, ale neviem, nechcela si povedať. Doteraz som nevykonával túto funkciu. Ako? Mali sme niečo potrebné riešiť. Dobre. Ja som nenavedol Vesna Kováčov. Doteraz sa vykonávali tieto funkcie celkom dobre, myslím si. Nemám si za čo hanbiť pišky za 4 roky. Ja nie som taký. Dobre. Tak vám prečítam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Krásnovské Podhradie Petra Bola s účinnosťou od 15.12.2014 vo výške 1958 eur. Má niekto pripomienky? Tomu sú rozprávame. Je treba vedieť, že stále na ustanovujúcu školu sa musí schváliť plat. Pokiaľ nemá nikto pripomienky, dávam hlasovanie. Kto je za? Výšenky hlasu, tak jak to má. Doteraz. Ďakujem. Kto bol proti?